Od prvej triedy som chodil do ľudovej školy umenia. Som chcel ísť najskôr na Majoliku do Modry. Bolo deň otvorených dverí, tak sme išli s mamou sa pozrieť na šupku a zablúdil som do rezbárskej dielne a sa mi to viac páčilo ako u keramikárov, keďže tam pán Zdravecký, profesor, mi povedal, že sem chodia len dievčatá, tak že idem teda na tú rezbu. Málo kedy robím dve rovnaké veci, alebo že snažím sa vždy niečo nové a beriem aj veci, ktoré nesúvisia vlastne s drevom, že občas niečo z kameňa alebo z nejakých netradičných materiálov, z papiera. Začalo to, keď som dostal sústruh ako 15-ročný, tak som si začal skúšať a sústružiť nejaké misky. No a vtedy vlastne téma misky funguje, v hlave to pracuje, aj keď som mal v dobie pár rokov, že proste sa nerobili misky. A potom som sa k tomu vrátil tak intenzívnejšie, teraz asi 6-7 rokov dozadu. Baví ma tá rozmanitosť. Nevydržal by som robiť rok v kuse misky, musí sa to striedať. Už teraz vlastne vznikol taký princíp, že ja do toho tvaru ako keby vôbec nezasahujem. To sú vlastne tieto misky. Keď nepotrebujem urobiť nejaký konkrétny rozmer, tak ona vlastne vznikne sama. Že ja len tým, že vlastne to robím tou motorovou pílou, znútra zvonku a tie nástroje mi vlastne udávajú ten tvar výsledný. Zdá sa mi to zaujímavé, ten kontrast, keď tam vznikne, ale ten opalovaný povrch je veľmi taký až zamatový. Keď si predstavíme, že tu je stred stromu, ruška niekedy je taká, že má okraj taký vyzvlnený, takže to je okraj stromu. Čiže ja som neurobil nič, len že som ošúpal kôru a trochu som to obrusil. Manželka je veľmi tolerantná, si myslím, ale predsa len niekedy to tak ako človek cíti, že teda no čo, dokedy budeš ešte blbnúť v tej garáži, takže. Ale zase na druhej strane človek má tú slobodu, ako idú roky, vlastne človek stárne, tak prirodzene si myslím, že každý má tú potrebu odovzdávať to, čo sa naučil, takže cez nejaké kurzy aj v úluve, aj svojim deťom syn vlastne už samostatne, takmer samostatne pracuje, takže je to dôležité vlastne ten kontakt aj, aby človek vlastne odovzdal to, čo vie.